Vítam vás späť po necelom mesiaci na Esuba Channeli. Veľmi mi to chýbalo, som rád, že opäť sme tu pri ďalšom esubackom zápase. Prvé pištulkové kolo, dívame sa na mapu Nuke. Esuba, ktorá sa do toho púšťa dosť rýchlo, Blogis, ktorý tu absolútne bezproblémovo takto naskakuje. Frey by mohol byť jeden z prvých hráčov, ktorý tam príde po ten kill, ale je to Blogis, ktorý otvára. Nio ešte k tomu pokračuje s ďalším. Luko sa pridáva, no a zatiaľ to vyzerá, že tento menší stack na rampe, ktorý tu mali pripravený, tak im nejako extra nepomohol. Astro v tejto chvíli posledne vy na V4 situácie, Esuba pomerne jednoducho sa dostala k tomu bečkovému bombsajtu, teraz proti Astrovi ešte zlyhá Blogis, každopádne Nio už nie. No a tým pádom vidíme prvý bodíček na strane Esuby s nádherným triple killom od Nia. Tiaľ teda vyzerá na prienik na Ačkový bombsite. Máme tam pripravenú dvojicu defenderov, Jenko, ktorý tam teraz získava nádherné dva fragy, dokonca ešte aj tretí, ale zostáva posledný. V situácii 1v2 to musí zachrániť, musel by získať ace na to, aby tu Esuba nezískala ten štvrtý bodíček, a ja si myslím, že toto už je pre ňo moc komplikované. Vyzerá to tak, že práve Nio si ho tam počká a ten získa ten posledný kill. No zatiaľ pre koho je oveľa čistejší, je práve Esuba. Aj v kole s číslom 9 sú to niektorí, sa tu dostávajú do výhody. Nio, koľkokrát ešte uvidíme z jeho strany ten kill do smoku, naozaj neviem. To vôbec nebude nič príjemné, snaží sa tam nájsť nejaký príjemný spot na položenie bomby. No, toto by ešte nemuselo byť úplne tak zmarané. Levy, ktorý začína pomaly, ale isto kráčať k tej rampe. Predsa len bečkový bombsite teraz vyčistený. S tým fake plantom tam nabietil oboch hráčov zo strany Vexed Gaming. 25 sekúnd na to, aby bomba bola položená. Levy tam ide naozaj veľmi pomalička, ale pozrite sa na to. Levy nám vôbec na bečkový bombsite nemerí, ten sa snaží prekvapiť tým Vexed z Heavenu a očividne toto tam nikto nečaká. Astro, ktorý nám dropuje, Levy vie na vej na situácii aktuálne teraz proti Pulsovi, nebude to mať vôbec jednoduché, tie HPčka sú veľmi nízke, každopádne mohol by tušiť, odkiaľ Puls bude smerovať. Levy, ktorý absolútne nádherne využil ten flash, získava posledný kill a predsa len tam ten 8 bodišek uvidíme. Logis, ktorý tu čia s tým AVPčkom, Luko prvý, ktorý by tam mohol prísť až na dvojicu hráčov, je to nakoniec predsa len ten lineup, ktorý otvorí Ačkový bombsite. Je tu ešte ale Puls, menší problém, ktorý bol eliminovaný od Nia. Situácia 2v2, tým pádom bomba by mohla byť položená, je to Astro a Stanley. Táto dvojica hráčov sa teraz bude snažiť dostať Vexed Gaming späť do tohto kola. A ešte stále nebola položená necelých 30 sekúnd do konca. Nio, ktorý nakoniec ide do toho bomplentu, Astro tam má pripravený molotov, ktorý Luka nakoniec nezasiahne a nezasiahne ho ani Stanley. Jediný na jednu pozičku, každopádne ten Stanley spot bude musieť byť čím skôr vyčistený, na close ešte Jenko. Tam toto môže byť trochu problém. AVPčko, ktoré tam ako posledné číha na tej rampe a môže získať nejaký ten damage, ale pozrite sa na Freya, takto nečakane dokázal odchytiť Blogisa. Poslal nás do 3v2 situácie, kde bomba len ťažko bude položená, tie veľké dvere sú otvorené. Astro, ktorý tu má výhľad na tú bombu, ale misuje veľmi dôležitý shot. Ten ďalší už misnúť jednoducho nemôže, ale on ho misne a pozrite sa na to. Zo situácie 3v2, kde to vyzeralo, že Vex majú absolútne kontrolu nad celým kolom, tu máme 2-0. Ten útok sa bude odohrávať hlavne na tom bečkom bombsite. Bomba bude položená, inak neviem, kto ste si to všimli, ale Nio zas a znovu bol úplne flešnutý, ale jeho to nezaujíma. Nezaujíma to ani Esubákov, pretože tí tu získavajú tie hlavičky jedna za druhou. Astro posledný v situácii 1v5 nedokáže absolútne nič. Clean and easy. Snaží sa tam spotnúť niekoho z hráčov, podarí sa mu posaď k zemi Stanleyho, ten kalak tam môže byť veľmi nebezpečný, ale pre Blogisa istotne nie. Triple kill od Blogisa, pridá ešte aj štvrtý, môže tu získať aj nakoniec nie. Jenko tam zatiaľ číha čisto len na Eliva, ktorý je rozhitovaný a možno by nemusel mať až taký veľký problém sa postarať o jeho život, ale Levy prichádza v ten správny čas, získava posledný kill, dámy a páni, nádherné víťazstvo z 16-4 pre Esubu proti týmu Vexed Gaming, no a ja si myslím, že krajšie nám to tu ani skončiť nemuselo.